študuje estetiku slovenčinu, vynikajúci predpoklad ako druhý chudobný na smrť. Hlavne keď nás presvieča, že štúrovci boli vlastne fasa chalani, lebo keby mali trávu, tak sú určite huliči. No a keď sa pozriete na jej oprezie, pochopíte jej odbor k miestonickej venuši. Louis Vuitton. Všimla som si 100% pravá záležitosť. Tam musela stať minimálne 2000 eur. Wow, ty sa ale vyznáš, ti poviem. Ani ja som netušila, že to je podvrh z Turecka za pár šupov. Krát, tak si je čas, stále čakám život, výraz nechce zničiť má, tak si je čas, stále čakám, dokedy to vydrží. To tak Simona, študuje grafický dizajn a troška jej to musí ísť aj na mozog, lebo vie totálne všetko o mode, umení, stylingu, modelovi pláhníkovi a botoxe. Dokonca Versaceho zbierku umeleckých skvostov odrecituje aj odpredu aj odzadu. Dokonca aj v izbách, v ktorých stáli či viseli. Slovenské výtvarné umenie nenávidí. Nechcú ju totiž nikde vystavovať. Fakt? Vieš, prečo nechce Franka sa za ním prezradiť, koľko má rokov? A to je kto? Ty nepoznáš šéfku talianskej edície Vogue? Nie, ale za to poznám Zdenu Stovenko. Sladké nádejní, ktoré závratí, ich zázraku, ktoré čas môžeme vrátiť. Dievčatá, ideme ďalej! Brúšáky. Silvia študuje právo. Prudko inteligentná, ešte prudšie zaťažená na sex. V skutočnosti verná a cudná, teda aspoň doteraz bola verná všetkým svojim 30 priateľom. Tiež neznáša viestorickú Venušu, pripomína aj fakt, prečo sa muži pozrú najprv na jej prsia, potom do očí a až potom má niekto potrebu sa s ňou rozprávať. Radka, pamäťka z ambíciami niekde spievať a niekomu šéfovať. Sa ťa hľadá, alebo sa hľadá, alebo už niekoho aj niečo našla. Ivana, dokonalý príklad toho, ako ambície predbiehajú talent. Nerestvo skončila pred rokom, no pôsobí, ako by prešlo už 10. A ponuka nechodí. Pri tejto žene človek nikdy nevie, či práve nechodí s nejakým Rockefellerovým vnúkom. Pár miniroličiek v aktuálnych seriáloch a minimálna pozornosť médií. Svoj prvý album vydala tak akurát na YouTube. Už má 30